Len tak toto už je iná sranda. Tak aby to šlo pekne, hladko, jo? Tu. A rovno. Počkaj. Jo. Máš pekne, no. Ja to pomôcem kľúčom, jo? Ja som toto, vieš. To nič nejde s kľúčom, jo? No dobre, to už nepôjde viac. Dobre, nechaj. Išlo to rovno? Išlo, no. To mi nesadlo, no. Ako čo? Povedz nám, Stanka, čo robíš. No tak... No, ideme druhú. S prepačením, aha, tu. Ideme druhú. Myslíš toto tu? Tak tu? Tak poď. Dobre, normálne to tam dávaj. Hej, ja nie, to je len... Dve dáme a potom už ideme. No. Musíš spraviť. A dve dáme a dva valce to stačí, keď pôjde. Jo, takže pekne rovno, jo? A povedz, či to robia ženy normálne. A čo teraz robia iné ženy v tejto chvíli? No tak určite... Nahlas. No určite nešukajú svojho chlapa a nemenia ani sviečky v aute. A čo robia teda? Sedia na Instači. A hovno z nich, ne? Hovno z nich, no. Dobre. Ja to veľmi ťanem, jo? Dobre. No. Ako ešte ich tam... No, dobre, ne? A Sanka môžeš zapaľovací modul. Čože? No. Taká ptakovina je, no. To je akože len tak tam polovič? No, musíš nasadiť. Ty vole, kokotiny. Musí to ísť rovnako, keď niečo nešlo, povedz. Sanka, ukáž sa. Čo robíš? A ten kľúč vyber von. Tak, stačí. Už nám to beží. Nechaj, ja to skontrolujem ešte. A dosť už, dosť. Dosť.